Napriek tomu, že ste hlboko urazili jej excelenciu a svojím nezodpovedným správaním ste zapríčinili značné straty v našej energetickej sieti, dávame vám poslednú šancu. A čo to má byť? Stačí, ak vyplníte túto žiadosť. Určené Najvyššej komisii kontroly čistoty rasy. Ja dolu podpísaná vyhlasujem, že som sa narodila ako muž proti svojej vôli. Vzhľadom na vyššie uvedenú skutočnosť prosím, aby ste mi odpustili moje doterajšie skutky, v ktorých som sa prejavovala ako samec. Na ospravedlnenie dodávam, že som podľahla vplyvu mužskej civilizácie, ktorá vtedy vládla. Súčasne sa v plnej miere stotožňujem so všeobecne uznávaným názorom, že muži neboli, niedých a nikto ich nepotrebuje. Môžete mi to ešte raz prečítať. Ak vám môžem poradiť, berte to vážne a podpíšte to. A ak to nepodpíšeme? Podpíšte. Odovzdáme vás do rúk zhromaždenia, ktoré rozhodne, čo s vami urobíme. Zhromaždenie báb? Ďakujem pekne, ja sa odtiaľ ani nepohnem. Si na rade, ťahaj. Vážené, zhovárať sa budeme až potom, keď nás vypustia z tejto miestnosti. Co? Strašne poce. A pan? Organizm puszcza. Udało. Zwykła rzecz. Ma pan rację. Typowa reakcja pohibernacyjna. Oj. O. Dzień dobry. Jaka miła obsługa. Śniadanko. Rogaliki, bardzo. jajka. Od 3 lat nie miałem nic w ustach. Rogaliki, jajka. Jak miło. Przepraszam bardzo. To pieczywo jest czerstwe. Jak? A no jasne. Pomysłowa rzecz. To nie było przyjemne. Co to? Kryj się!